Zdravím vás, kryptonovci, na mojom videu na mojom kanáli Kryptonové. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zopár správach a novinkách. V prvom rade vám chcem poďakovať za sledovanosť, lajky, za šery, za všetko, čo robíte pre mňa. Som veľmi, veľmi rád, že zdieľate moje videá, lajkujete moje videá a takto ma aj podporujete. Veľmi si to vážim. Mám na vás jednu otázku, na tých, čo možno nie ste na Discorde a viete na to odpoveď. Mám zaradenú novú miestnosť, sú tu veci, ale nejako mám strašne pocit, že stále je tu nejaká ozvena. Nechcem lepiť po stene tie čierne zvukové, protizvukové, neviem, aby sa to neodrážalo od stien. Nechcem to lepiť, nechcem si zalepiť celú miestnosť takýmito vecami. Čiže či viete, ako vyriešiť môj zvukový problém, môj ekoproblém. Čiže či mi pomôžu nejaké rastliny, či mi neviem, niečo pomôže. Ak máte nejaký nápad, dajte mi o tom vedieť, keďže som zistil, že celkom tá hnedá stena je veľmi pekná naživo, ale pre videa asi teda nie je najpriateľnejšia farba, čiže možno aj to budem musieť zmeniť. Uvidíme, hej. Radšej sa spýtam vás, tí, čo možno máte s tým skúsenosti, než nakupovať somariny, zase zbytočne míňať peniaze a nakoniec z toho bude prd. Čiže ďakujem už teraz dopredu za nejaké rady, za nejaké odporúčania a poďme teda na market. Čo sa týka marketu, market nám sedí na hodnote 273 miliard 24 hodinový volume na 58 miliardách a pomaličky stúpame až z 38 miliard, čo bolo totálne katastrofa. Teraz máme aspoň nejaké trošičku volume na tom danom markete. Bitcoin dominancia 62,99%, čo sa týka marketu, tak ten sa nám trošičku zazelenial, 2,9%, Bitcoin Ether 6%, 21% Bitcoin shit version, neviem, že čo sa tam stalo, kvôli čomu. Proste je takýto výsledok, keďže je tu oveľa viac lepších coinov, napríklad ako je Bitcoin SV aj mimo a hlavne aj mimo top desiatky, čož tento projekt tam nemá fakt čo robiť. Dobre, poďme sa teda pozrieť na najväčších víťazov dneška. Najväčšími víťazmi dneška sú práve DeFi Coin, 24%, stále viac a viac ľudí zisťuje a objavuje to, ako fungujú flash loans, čiže možno práve to zaznamenáva ten boom pre AVE. Bitcoin SV, Bancor, Elrond a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Thorchain, Thorcoin, Wax, Nexo, IOST a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka marketu, trošičku sme sa zobudili, alebo Bitcoin sa zobudil, no zatiaľ počas natáčania tohto videa sa presne odrážame od rezistencie, alebo nám tvorí rezistenciu práve tá najmenšia EMA, plus tu máme ešte túto rezistenciu, od ktorej sme sa často odrážali, a aj keď je to krásna sviečka, pozitívna sviečka, môže to dopadnúť veľmi rýchlo ako tuna, keďže sme mali veľký výstup a odrazenie niekoľkokrát od toho daného supportu, fail pump alebo teda fail push, a na to sme zlezli oveľa nižšie. Tu je podobná, veľmi podobná story, ako bola práve tuna, a fakt ten obraz je veľmi podobný. Uvidíme, že či sa teda odrazíme a dumpneme zase na nejaké nižšie hodnoty, alebo dokážeme atakovať potom až tu 10 tisícku a vyššie. Uvidíme. Ja zatiaľ netradujem, nevyužil som tento trade a teraz ho ani nejdem využívať, nejdem naskakovať do longu, keďže sme pri tej danej rezistencii. Ak ju prelomíme, možno si spravím nejaký takýto maličký trade aspoň do 10 tisícky po dlhej dobe. Dobre, najlepší post, veľmi vynikajúci post, a aj keď je tu zobrazený Bitcoin logo, viete, že ja som veľmi priaznivý voči Bitcoinu, veľmi rád mám Bitcoin. Je to taká istota pre mňa a celkovo, čo sa týka tej investície, tak Bitcoin je tá najistejšia, možno nie je najlepšia, možno nie je najviac profitabilný coin na markete, no je to pre mňa tá najistejšia, najbezpečnejšia voľba a stále veľa ľudí špekuluje, čiže toto neberte, že to musí byť len logo Bitcoinu, ale stále to tak bolo, keď veľa ľudí v roku 2010 hovorili, že je to veľmi komplikované, nebude to fungovať, potom v 2015 je to veľmi riskantné, 2020 je to veľmi drahé, aj keď toto by sa dalo prirovnať práve k roku 2017, kedy veľa ľudí rozprávalo od 8 000 dolárov až do 20 000 dolárov, je to drahé, je to drahé, je to drahé, kúpim to, keď to dumpne, dumplo to až na 3 000, ono sa to už nespamätá, a takisto potom o tom budú rozprávať v budúcnosti, že už je príliš neskoro, aby ste vstúpili do tej danej investície. Nebuďte tým daným človekom, nehľadajte si
výhovorku na to, aby ste investovali, ale spravte to fakt pre seba. Nemusíte tam investovať veľa peňazí, začnite postupne a to je jedno, do čoho to investujete. Nenechávajte to v bankách, keďže tam nemáte vôbec žiadnu garanciu, vôbec žiadnu istotu a už vôbec nie, keď príde nejaká kríza. Čiže dávajte si na to bacha. Dobre, obrovská vec prichádza práve z Arca Exchange. Je to, mám taký pocit, že druhá alebo tretia najväčšia burza, ktorá funguje v Amerike. Tí spustili, alebo tí spúšťajú digitálny fond pre digitalizáciu shares, alebo teda svojich shares, svojich akcií a celkom zaujímavá vec, bude to postavené na Ethereum blockchaine s tým, že budú mať schválenie, alebo ten fond sa bude volať US Treasury Fund. Prakticky ARK si vytvorí svoj vlastný coin a budú ponúkať svoje tieto coiny, ktoré budú reprezentovať akcie tej danej spoločnosti a je to obrovská, obrovská vec. Dúfame, že teda úspejú, uvidíme, ako to bude, uvidíme, že či teda, keď prídu so svojím white paperom a ak fakt teda prídu s tou danou vecou, že či to ten ARK coin bude fakt ako share tej danej spoločnosti a bude voľne tradovateľný, uvidíme. Hej, všetko by to malo byť pod zastierkou alebo teda schválené SEC, kedy majú splňať tento Investment Company Act z roku 1940 a tu z toho si môžete všimnúť, že aké staré zákony, aké fakt staré zákony fungujú na túto novodobú éru a preto to v Amerike trošičku nefunguje. Ale veľmi pozitívna správa, veľmi pozitívna vec. Dobre, čo sa týka ďalších vecí, tak tu na je celkom zaujímavý článok z Číny s tým, že Čína, neviem, keď ste sledovali dneska CNN, CNBC a rôzne takéto správy a stránky, tak ste si mohli všimnúť, že Čína sa a ich akcia a celkovo market sa dosť rapidne zobudza a zobudzajú sa s tým aj taký tradičný market, S&P 500, Dow Jones a tak ďalej a tak ďalej. Možno teda nastane nejaký púž a nejaké zobudenie naspäť tých daných akcií alebo akciového marketu. Hneď už všetci špekulujú, že či to bude mať dobrý dopad pre Bitcoin a že by to mohlo potiahnuť Bitcoin smerom hore. Ja nechcem, aby to potiahlo Bitcoin smerom hore, keďže nechcem, aby bol Bitcoin naviazaný na hoc aký tradičný market, aký je. Bitcoin by si mali svojou vlastnou cestou, má svoj market, úplne funguje ináč než tradičné markety a finanč a fiat peniaze, čiže preto by si mali svoju vlastnou cestou. Keby začal stúpať aj spolu s marketom s tým, že sa vráti pozitívum do marketu s tým, že ľudia chcú niekde investovať a vyberú si Bitcoin, to je pozitívne, ale nemal by sa odrážiť práve vďaka S&P 500, Dow Jonesu alebo čínskym akciám. Čiže dúfajme, že teda to nebude naviazané a tá korelácia sa stratí, keďže ona je teraz taká, že aj je hlavne s tým S&P 500 zatiaľ teda to koreluje, ale ešte nie dlhodobo. Dlhodobo je u mňa rok a viac. Dobre, čo sa týka ďalšieho zaujímavého článku, ktorý prichádza z Vízy. Víza má svoje krypto oddelenie a práve tam ten ich šéf pre krypto oddelenie sa vyjadril, že CBDCčka, Central Bank Digital Coin alebo Token, tie budú najväčšie pre, alebo budú mať veľký vplyv na trend platieb a že sú takou obrovskou vecou. Hneď na to prišla aj táto správa od Vizy, kde Visa vyhľadáva blockchain developerov, čož je, ktoré majú skúsenosti s Ethereum blockchainom a s Bitcoinom, čož je obrovské pozitívum skrz toho, že tu na tom vidno, že Visa stále viac a viac hľada nejakú cestu kryptomien. Či už to bude CBDCčko, alebo bude to nejaká iná forma kryptomien, napríklad prijímanie Bitcoinu a ostatných mien, to by bolo obrovské, obrovské pozitívum, ale vidno na tom, že chcú niečo riešiť, chcú nejakú cestu nájsť na to, aby jasné, že našli v tom nejaký profit, po prípade, aby stále viac a viac ľudí začalo využívať práve technológiu Visa a nie ich konkurentov. Čiže to sú pozitívne veci, plus prichádzajú takéto posty z Číny, kedy ja s tým celkom súhlasím. Expert sa vyjadril, že čínsky digitálny yuan, ktorý má sa spustiť, alebo teda už je, nie je targetom pre Bitcoin, alebo teda je čisto target a konkurencia pre dolár a nie pre Bitcoin. S tým plne súhlasím skrz toho, že Bitcoin nemá nič spoločné s klasickými fiat peniazmi. Nemá, nie je kontrolovaný žiadnou vládou, nie je kontrolovaný žiadnym štátom, žiadnou organizáciou. Tá sieť je open source, permissionless a tak ďalej, kdežto pri takýchto
takýchto coinov, ktoré vzniknú daným štátom, to je to isté, čo bude alebo čo je teraz normálny yuan, ktorý sa obchoduje aj digitálne. Čiže v tom celkom súhlasím s týmto daným článkom. Dobre, ďalšie správy, alebo teda toto som chcel zaradiť niekde inde, ale celkom zaujímavá informácia, že argentínsky najmenšia mena, teraz najmenšia mena v Argentíne sa vyrovnáva práve Satoshimu, čiže dá sa očakávať, že v budúcnosti viac a viac coinov alebo viac a viac mien bude stáť jeden Satoshi a menej, čož je pozitívna vec pre Bitcoin, keďže veľa, strašne veľa krajín má teraz dosť problém so svojou ekonomikou a vidno to nie len v Argentíne, Venezuela, Turecko má teraz problém, plus banky tam zatvárajú, plus banky tam odchádzajú z Turecka skrz toho, že nechcú obchodovať tú ich menu, ktorú tam majú. Rôzne krajiny v Afrike majú problém so svojou menou, Afganistán a tak ďalej a tak ďalej. To sú všetky krajiny, ktoré tie fiat peniaze strácajú brutálne na svojej hodnote a tuna je jedna zaujímavá, vynikajúca vec a to je napríklad tento coin, ktorý nestráca na hodnote a pomaličky stále z historického hľadiska rastie a rastie skrz toho, že to má logiku, má to dôvod, prečo to stúpa, prečo to rastie a prečo je o Bitcoin stále väčší a väčší záujem. Dobre, ďalšia pozitívna, alebo teda pozitívna správa prichádza z Rakúska s tým, že v Rakúsku 25 tisíc merchantov, alebo teda obchodov má prijímať Bitcoin, Ether a Dash a to vďaka platobnému portálu A1. Je tu takáto mašinka, čiže celkom pozitívna vec. Toto zase otvára len a len ďalšie dvere k tomu, aby sa Bitcoin prijímal stále viac v obchodoch, kamenných obchodoch, online obchodoch a tak ďalej a tak ďalej. A toto sú fakt, že také malé kročiky, ako stále o takýchto veciach hovorím, to sú malé kročiky, kedy otvárame dvere pre taký tabakový šop, taký šop, taký šop vďaka rôznym spoluprácam a čím ďalej tým viac oproti roku 2017-2016 máme neskutočný nárast toho, kde všade vieme využiť tie dané kryptomeny, použiť ich na nákup, na rôzne veci, čiže to sú len a len dobré veci do budúcna. Takýchto vecí dúfame, že bude prichádzať stále viac a viac, ale takýto trend stále sa zvyšuje, hej, že stále viac a viac obchodov začína prijímať Bitcoin a kryptomeny. Či už priamo alebo nepriamo, to je úplne jedno. Hlavne je to pre mňa to, že mne je to úplne jedno, ako si utratím, alebo akú formu, či si oni nechajú ten daný Bitcoin, alebo nie. Ja keď prídem niekde a môžem zaplatiť priamo Bitcoinom, pohodička. To, čo si oni s ním spravia, ide predsa o moje šťastie, moje zdravie, nie o šťastie a zdravie tej danej predajni. Čiže to sú všetko perfektné veci. Ďalšia vec a celkom zaujímavý článok prichádza z Crypto Briefing, kde prakticky napísali článok o tom, či investovať do Basic Attention Token. Prečítajte si ho, nebudem hovoriť, že či áno alebo nie, vyjadrím si svoj vlastný názor. Čo sa týka môjho názoru, keď máte nejaký token, napríklad ako je Basic Attention Token, alebo napríklad ako je Library, to sú všetko tokeny, ktoré sú dodávané tým daným používateľom za nejakú reklamu, za sledovanie, plus niekedy to bolo na Basic Attention tokene, takže ste dostávali 50 Basic Attention tokenov každý mesiac skrz toho, že ste testovali, využívali tú danú sieť, takisto je to pri library, aj keď tie odmeny sa pomaličky znížili na tom danom library, niekedy to bolo oveľa, oveľa viac, než je to teraz. A to sú presne také tokeny, že do systému ich prichádza dosť veľa a dosť zadarmo. Čiže či to hodlovať alebo nie, ak sa neviete rozhodnúť medzi takouto cestou, možno je najlepšia taká stredná cesta, hej. Niečo hodlovať, niečo predať. Predať, využiť to na tradovanie, využiť to na DeFi, využiť to na hoc čo iné, tú danú časť, ktorú chcete predať, alebo využite to na seba, použite to v obchode, hoc čo. A polovičku si odložte ako hodling token. Hlavne takéto tokeny, napríklad ako Basic Attention Token, Hive, Library, Steemit, tokeny, ktoré si viete kvázi zarobiť zadarmo, za utratenie nejakého času dostanete nejaké tokeny.
Takéto tokeny by ste mali hodlovať z časti, ale nemali by ste ich držať len tak, že ich držíte. Ak veríte tomu danému projektu, ak veríte danému tokenu, môžete jasné, že zainvestovať, ale ja to osobne nerobím. Ja osobne nemám takúto stratégiu a ja to presne robím presne tou strednou cestou, kedy nejaké tokeny na library predám, nejaké si nechám, nejaké basic attention tokeny predám, nejaké si nechám, ale nedokupujem prakticky len to dokladám do svojho portfólia, ale nedokupujem to z tých peňazí, že príde mi vyplata a dám to na účet a kúpim si basic attention token. To zatiaľ nerobím. Dobre, dúfam, že vám to pomohlo. Vidíme sa v ďalšom videu.